minút, no. Ale Havko, no dobre. No dobre, už prešlo 5 minút. Havko, stávame. Tejto rozprávky Ivonka Labutová. Už sa len voľne usadte. Čo hovoríš? Že to koľstvo vedie mrcina? Čiroky, teraz nie je čas na špásy. Čo hovoríš? Že si dáme klobásy? Aj, Čiroky, stačilo. Naháňajú vás vojaci. toto ste mali povedať. Roztiahnem brucho a zhotnem celé vojsko.